Počúvate podcasty ZME. Po neuveriteľných 27 rokoch dosiahlo Slovensko úspechu fakt monumentálnych rozmerov. Otvorenie tunela Višňové. Ale prečo to, Robo, Boha trvalo 3 ročia? Sme hrdí, pohostinný a pracovitý národ. Hej, ale nepreháňame to trošku s tou pracovitosťou, keď robotu na rok robíme dekády? Taká dobrá robota by to bola, keby furt čo nebolo treba robiť, furt! Normálne sme 2 dní stavali meter cesty. Božie cesty sú niekedy nevyspytateľné a Kilometer nás vyšiel skoro 4 roky života. Ale objektívne musíme vidieť úspechy. No a keď nasadíme to slovenské pracovité tempo, aj pri dokončení zvyšných 117 km diaľnic, čo by sme potrebovali, dokončené to máme 1, 2, 3, 4... 2,000 years later. 420, 421, no 421 rokov by to trvalo, 421, takže by sme to spojaznili v roku... 2447. Počujete, hej? Za tým si stojím, pretože som to počul na vlastné oči. Na čo si to počul, Pele? Som to počul na vlastné oči. A keďže Fico naopak na vlastné oči počul, že... Spravodlivosť je pomalá. Na otvorenie tunela si zobral korčule. Lietali sme ako šarkam z jednej strany na druhú. Na druhej strane však, kde inde by sa mal beťar ísť korčuľovať, veď kdekoľvek inde na Slovensku by si rozbil papuľu na výmoľoch. Tu asi uletel, chalan. A tam dopadol. A Robo potom slávnostne sľúbil, že bude tlačiť aj dokončenie zvyšných ciest. Chceme to urýchliť. Chceme urobiť všetko preto, aby do roku 2010 mohli ľudia plynule prechádzať z Bratislavy do Košíc. Pardon, nie toto. Pravidelne budem robiť kontrolné dni na obrovských dopravných projektoch, na rozostávaných nemocniciach. Otázkou ale je, že čo budeš, Robo, robiť pri otvorení nemocnice? Prejdeš ju na vozíku? Alebo si slávnostne necháš vytiesť prvú infúzku? Alebo si len budeš slávnostne polohovať posteľ hore-dole? Nenapínaj nás toľko, čo urobíš. Som mohol vyletieť ako čert z krabičky. Moje meno je Adam Blaško a vy počúvate podcast Viatoček. Mňa prísam Bohu trafí šľak. Je do protismeru, čo robíš do protismere? Čo tu robí ten uj na korčuliach? Skup si bicykel, na čo chodíš? Na otvorenie čakám 27 rokov. Sme v tuneli A on sa tu došiel korčuľovať. Po tomto našom slovenskom tunelovom monumentálnom úspechu prišli na rad novoročné príhovory. Vynišujem len to najlepšie. Mohol si takto, Robo, premeškať možnosť povedať vyšňujem to najlepšie? Vážení priatelia, vždy som sa vyhýbal prázdnym slovám, frázam. Kedy si sa vyhýbal frázam? 100 komárov môže aj slona ubodať. Robo, nikdy si sa nevyhýbal. Bolo to, ako sa hovorí o myšací chlp. Však tvoje druhé meno je prázdna fráza, proste Robo, prázdna fráza, Fico. Starý vlk nezabudí. Dobre, vieš čo, za mňa už aj stačí tých príkladov. Barana sa treba báť odpredu. Jaj, tak preto Blaha chodí k baranovi odzadu, hej? On nohavice rozopnuté a... Ale viete čo, nám od Fica porekadla a pranostiky vôbec neprekážajú. V skutku je to zvyčajne to jediné, ako tak rozumné, čo povie. Tancujú len pripútané medvede. No, paráda. A keď už sme pri Huliakovi, ten cez sviatky robil húrky. Ale aj také húrky, jaterničky, do ktorých sa pridáva u nás aj krv. A nehovoríme to len tak halabala, je to dôležité pre pochopenie, prečo Huliak tak strašne podporoval ľudí, čo chceli viesť kamenné kasína. Ja som choval svine niekedy. Proste pre neho je absolútne prirodzené poriadne nakrmiť aj tie najväčšie svine. Adam. Dobre, Ježiši, Robo, tak jaký bude rok 26? Rok 2026 je predvolebný. A tak aj bude vyzerať. Jaj, takže skúsite niečo ako volebnú korupciu, že? Ja keď ste voľakedy skúsili 13. dôchodok. A garantujem vám, že keby sme neurobili posledný týždeň 13. dôchodky, tak Smer má vo voľbách 12 alebo 13%. A inak, ak si hovoríte, že kokos, ale s čím by prišli teraz? Čo dajú, 14. dôchodok? No, tak ono to až taká somarina nie je, lebo však taký Orbán sa chystá rozdávať 14. dôchodok. Nech to znie fakt akokoľvek absurdne. Išťanem, taký veľký darček ešte nikdy som nedostala. A zaujímavé bolo, že premiér tejto krajiny dal v novoročnom príhovore také, že... V roku 2026 budeme svedkami aj ďalšieho zvyšovania napätia. Proste na čo reči o tom, že sa pokúsim zjednotiť názorovo roztrieštený národ, budeme sa hádať a hotovo, ja sa s tým nebudem ondiť. Naďalej sa bude prehlbovať rozdiel v pohľade na slovenskú realitu. Naopak treba naozaj pochváliť prejav predsedu parlamentu Rašiho, ktorý aj správne pomenoval problémy. Neznášanlivosť dominovala verejnému priestoru aj sociálnym sieťam, kontamilovala naše myslenie a len málo kto sa dokázal jej vplyvu úplne vyhnúť. Počujte, chalani, máte čítačku, štáb, kameru, čo povoluje vlastne neobmedzené množstvo pokusov a vy ste spokojní s kontamilovaním? Kontamilovala naše... Dobre, Raši, vieš čo, tak čo budeme robiť s kontamilováciou našich hlav? Zlo a nenávisť sa pre nich stali nástrojom. Kvalita života sa nemeria počtom lajkov ani silou urážok.
Meria sa poctivou prácou, úspešnými firmami, Súhlasím, takže im zhoršíme podnikateľské prostredie, nie? tvorivosťou, vedou. Hej, tak dáme Kotlárovi peniaze, nech skúma random shity a zosmiešňuje seba aj vedeckú obec, nie? Umením Presne, tak vyhodíme z divadla uznávaných hercov, že? a každým človekom, ktorý si zodpovedne plní svoje povinnosti. Fascinujúce je, že Rašiho výber toho, podľa čoho sa meria úspešný štát, by sa dal vlastne podpísať. Len to nejak všetko kazí fakt, že to hovorí človek, čo mlčky súhlasí s ničením všetkých týchto aspektov úspešného štátu. Nie všetko je na Slovensku perfektné. A pravdepodobne ešte najkrajší príhovor dal Pele, samozrejme, ktorý to dal na čerstvú víťazku Miss Universe a želal pre nás všetkých len Mier na celom svete. A viete čo, ono to úprimne po tom, čo stvára Rusko a USA, nie je zas tak málo. V tom nám Pán Boh pomáhaj. Fakt, s týmto jeho prejavom nemohol mať nikto žiaden problém. Dovolte mi, aby som sa vám prihovoril. Nie, Danky, kurňa, prečo Danky? Pretože som si vypočul opäť prázdny prejav prezidenta Slovenskej republiky. Danka nahnevala tá nehorázna Peleho drzosť, že si on, neborák, dovolil niečo tak nemiestne ako hovoriť. Tento človek má opäť tú drzosť sa prihovárať z pozície božstva a rozprávať, že si máme vyhrnúť rukavy. Danky, kokos, nemal si v tom vajčaku veľa rumu a málo žltok? Možno vy požívate alkohol, keď sa na vás pozriem, ale určite nie ja, dobre? Čiže vylučujete také Čo to je za otázka? Jasné, že Danky alkohol vylučuje, keď cika. Že som stratil absolútnu dôveru k nemu ako k politikovi. Danky sa fakt nevie zmieriť s tým, že Pele má všetky tie fanfáry, kvety, má stráž, že ho obskakujú, že má pozíciu, honor. Veď to sú predsa Dankyho kvety, Dankyho fanfáry, Dankyho stráž, Dankyho pozícia. On mal byť prezident, Danky, hlava pomazaná. Nazí svět šťastný, z boží vůle král, mocný panovník. Takže tak, naši politici sa normálne pohádajú aj na tom, že jeden povie Nech sa nám všetkým darí. a ten druhý dá len, že ty mi rozkazuješ, nech sa mi darí, ty mne? Sopľak jeden. Som proti tomu. A ešte jedna vec, v Česku dal novoročný príhovor predseda snemovne Okamura a splietal niečo o suverénnej politike. Proč bychom nemohli mít sebevědomou zahraniční politiku i my? Proste politika na všetky svetové strany, úplná klasika a v Česku to vyvolalo veľké pobúrenie. Nevidím jediný důvod, proč za cizí války, za cizí kolonialismus a imperialismus bychom měli platit my. A z toho vyplýva jeden dosť desivý záver, že sme tak nejak na Slovensku uvarení jak žaby, lebo presne to, čo v Česku ešte totálne pobúri, je u nás také, že vlastne pohodička príhovor. Toto pro někoho schodina. Pak se k ní hrdě hlásím. Takže ak toto všetko bolo o príhovoroch, asi by sme nám do nového roku priali, aby sme sa trošku odvarili. Lebo nie, tie veci nie sú mech, normálka. Normálnosť. A ak je niečo zlé, nesmieme si hovoriť len, že bolo aj horšie. Proste odvarme sa, kurňa, lebo z nás huli spraví výrobky. Tak najradšej samozrejme, že sú tie bravčové klobásky kombinované s divinou. Spojené štáty minulý víkend podnikli vo Venezuele rýchlu špeciálnu operáciu. A na rozdiel od tej ruskej, ktorá trvá už 4 roky, táto trvala pol hodinu. Počas nej Američania zaútočili na niekoľko vojenských cieľov a zajali a doslova uniesli z domu venezuelského prezidenta Nicolasa Madura s manželkou. Uniesť cudzieho prezidenta, to je naozaj niečo, čo musíme všetci odsúdiť. A Venezuela to je tá krajina, ktorú minulý rok vychvaľoval Ľuboš Blaha a hovoril, ako sa tam všetci majú absolútne super, ako je to bohatá a prosperujúca krajina. Po Venezuele sa šíri, že tu nemajú žiadne potraviny, prázdne regále, absolútne vyrabované obchody. Nech sa páči, pozrite sa, aké tu je okolo mňa šialené nič. Všetky tieto výrobky, plné regále, to všetko je nič. Akurát, že... Viete čo? Tá nie. Skutočnosť je úplne iná. Venezuela totižto bývala chudobnou krajinou, až kým v nej začiatkom 20. storočia neobjavili ropu. Vďaka tomu sa postupne stala jedným z najbohatších štátov sveta a pôsobili tam rôzne zahraničné firmy, ktoré túto ropu ťažili. V 70. rokoch vtedajší prezident znárodnil ropný priemysel a zahraničné spoločnosti nahradila štátna spoločnosť. Zahraničné firmy odišli a dostali pekné odškodné. Akurát, že v 80. rokoch sa trh s ropou zrútil a zahraničné spoločnosti sa vrátili. Idem. V 90. rokoch sa stal prezidentom Hugo Chávez, ktorý sa skoro hneď začal prejavovať ako diktátor. Zrušil senát, všetko začal znárodňovať a svojim spojencom predával lacnú ropu. V roku 2007 sa Chávez rozhodol opäť znárodniť aj ropný priemysel, tentokrát ale úplne bez odškodného. Ropné spoločnosti za to Venezuelu žalovali a vysúdili od štátu miliardy, ktoré však nedostali. Trump preto doteraz hovorí o tom, že im Venezuela ukradla ropu. We're taking back what they stole. Remember, they stole our property.
Každopádne, keď už Chávez nedokázal financovať vládne výdavky z ropy, jednoducho dal vytlačiť ďalšie peniaze, čo postupne viedlo k hyperinflácii. V roku 2013 Chávez zomrel a na jeho miesto nastúpil jeho vtedajší viceprezident Nicolás Maduro, ktorý pokračoval v Chávezových stopách a ekonomickú situáciu v krajine ešte zhoršil a milióny Venezuelčanov sa vďaka tomu odsťahovali do USA. Maduro svoje prvé oficiálne voľby vyhral o 1,5%, všetky ostatné vrátane tých posledných v roku 2024 však oficiálne prehral, ale to nevadí, aj napriek tomu ho Národná volebná komisia označila za víťaza a preto zostal prezidentom, pochopiteľne. U nás sa každé 4 roky preruší kontinuita. Každé 4 roky príde nejaká vláda, ktorá vždy príde s novým programovým vyhlásením vlády. Akurát, že ho veľká časť sveta kvôli tomu neuznáva ako legitímneho zvoleného prezidenta a neuznávajú ho ani Spojené štáty, aj keď kto vie, možno mu len Donald závidí, keďže jemu sa ani s pomocou slušných chlapcov útočiacich na Kapitol kontinuitu zachovať nepodarilo. America is a nation that can be defined in a single word. I was going to put him Trump každopádne označuje Madura za narkobarona a už pol roka rozpráva o tom, aký je nebezpečný, jeho režim nie je legitímny a z Venezuely do USA prúdia drogy. To, že Venezuela má zároveň najväčšie zásoby ropy na svete, je taký len bonusik. To je asi úplná slejada potom. Trump hovorí, že keďže Maduro nie je legitímny prezident, Spojené štáty svojim útokom neporušili medzinárodné právo a že majú kontrolu nad Venezuelou a jej ropou a neodídu, kým nedôjde k prechodu na legitímny režim. Že nikdy neodstúpim. Nikdy. No a ak by niekto náhodou čakal, že Trump vedením krajiny poverí líderku opozície a víťazku Nobelovej ceny za mier, Marinu Corinu Machado, tak nie. Cena za mier predsa patrí Trumpovi a keď to Marina Corino nevie, tak si túto hodnosť rozhodne nezaslúži. Ja si tú hodnosť zaslúžim. Aj keď sa Marina snažila napchať Trumpovi do zadku a cenu odkázala jemu, The Nobel Peace Prize I dedicated to President Trump because I believed at that point that he deserved it. Donaldovi to nestačilo. On totiž podľa zdrojov z Bieleho domu chcel, aby sa Nobelovky vzdala a prenechala ju jemu, veď pre Boha ukončil už 8 vojen. A na nový rok povedal, že chce svetový mier, niečo jak Pele, tak čo viac vlastne chceme? A hlavne mal by dostať cenu za mier, lebo keď nedostane cenu za mier, tak rozpúta vojnu. Buď sa budeme rozprávať a rešpektovať iné názory, alebo sa budeme strieľať. Trump po tejto úspešnej vojenskej operácii, ktorá porušuje medzinárodné právo a popiera mierové usporiadanie po druhej svetovej vojne, chce ísť ďalej a získať aj Grónsko, ktoré je vraj pre Spojené štáty strategicky hrozne dôležité. Ja samozrejme, ale to je maličkosť, má tiež ropu. Tak je to proste slejada. A hej, vieme, že Maduro je diktátor, ktorý ničí ľuďom životy, doviedol svoju krajinu do absolútnej chudoby a manipuloval voľby, ale obhajovanie zásahu USA ako nejakého obrovského úspechu len legitimizujú takéto konanie USA alebo dokonca Ruska či Číny voči iným krajinám a to je fakt prúser. What happened to Maduro can happen to them. Ak si ani po tomto zhrňováku nedokážete urobiť na Trumpov únos Madura názor, tak nebojte, slovenskí politici vás v tom nenechajú samých. Kto sa ptal na tvoj názor? To síce nikto samozrejme, ale mal by sa pýtať, lebo však my tu máme toho najväčšieho experta na Venezuelu. Asi málo kto na Slovensku vie o Venezuele viac než ja. Áno, je to Blaha. No a potom je tu samozrejme aj Fico, ktorý síce potreboval na vyjadrenie svojho názoru zás zo pár porekadiel, zaklinadiel a pranostík. Neházme, čo nás nepáli, chytaj hada cudzími rukami. Kto chce psa byť a palicu si nájde. A že účel svätí prostriedky. A jemnú obkľuku cez opozíciu. Tá istá opozícia, ktorá po atentáte robila medzi sebou stávky, či prežijem a kedy budú predčasné voľby. Ale tiež sa nakoniec vyjadril, no a ak by ste chceli aj tú opozičnú reakciu, na ktorú prvotne Fico reagoval, tak išlo o post Progresívneho Slovenska, ktoré síce začalo svoj status, áno, začalo vetou Nicolás Maduro nebude nikomu chýbať. No to bol asi len taký test, či dokážete čítať status až do konca a zistili sme, že Fico nedokáže. Trápne veci robiť nebudem. Keďže aj oni útok odsúdili a vlastne názory Blahu, Fica a PSK boli tak nejak rovnaké. Same, but different. Všetci traja odsúdili útok Ameriky a nazvali ho bezprecedentným porušením medzinárodného práva. Taký Fico aj napriek rozpačitému úvodu, kedy sa trochu opustil a hovoril hovadiny. Vážení priatelia, neviem, kde som to čítal, ale je to úplná pravda. Keďže hovoril o nastoľovaní nového svetového poriadku a o tom, ako my malá krajina s tým neurobíme nič, tak začal hovoriť aj o tom, že tá veľká silná Európa by mohla. Európska únia má podstatne väčší počet obyvateľov ako Spojené štáty. Je ekonomicky mimoriadne silná. Keby tento potenciál riadne využívala, jej hlas by bol
veľmi zvučný. Ale okej, útoky Fica na Európsku úniu a opozíciu sme tak nejak čakali. Poďme sa radšej pozrieť na to, čo povedal venezuelský expert, lebo to je, že... Ľuboš Blaha bol v ťažkej pozícii, fakt ťažkej. Veď to je groteskné. Pretože na jednej strane, aj keď je milovníkom Che Guevaru, Madura a Venezuely, práve on bol tým, kto v amerických voľbách otvorene podporoval Donalda Trumpa. A aj keď teraz hovorí, že... Takže America first u mňa neprichádza do úvahy, ale... Tak vtedy prichádzala, keď sme tu mali americké voľby, dobre, že sa nešiel z Trumpa Dobre, zblázniť, tak by asi bolo fér, keby to aspoň trochu priznal. Sme podporovali v voľbách určite viacej Donalda Trumpa ako Kamilu Harrisovú. OK, díky Ľuboš, akurát, že teraz jeho miláčik uniesol ešte väčšieho miláčika, čo akože veríme, že v jeho hlave môže spôsobiť veľký špatný. Ošklivý, zradný, falešný. Ne, panešek, ne. Áno, milášku, falešný. A tak Blaha ide čistý freestyle a všetky sa snaží presvedčiť, že... Ako jediný slovenský politik som bol minulý rok vo Venezuele a mal som tú česť byť tak s prezidentom Madurom, ako aj s jeho synom. A môžem potvrdiť, že Maduro nebol žiaden autokrat. A hovorí, že Venezuela vôbec nemá problémy s drogami, že Maduro bol oficiálne zvolený prezident, že Venezuelčania ho milujú, že Che Guevara ani Maduro nemajú nič s totalitou. Tak čo trepu o totalite? Maduro predstavoval sociálnu ľavicovú víziu, Cabello poriadok. A ako autor knihy o Che Guevarovi, ako zarytý komunista, ako človek milujúci autokratické režimy, ako putinofil a hlavne ako úplne nefunkčný kompas, sa snaží negovať všetko, čo vám kedy o Venezuele niekto povedal. Odkaz Huga Cháveza je vo Venezuele mimoriadne silný. A teda hovorí, že každý jeden Venezuelčan Madura bezprostredne miluje a bude milovať. Asi tak, jak každý Rus miluje Putina. Venezuelčania sa nikdy nezmieria s nadvládou USA, skôr či neskôr ich vyženú. Prídu noví Che Guevarovia a oslobodia Latinskú Ameriku. A dokonca si našiel čas aj na obhajobu Ruska. Tí, čo vrieskali po Rusku kvôli vojne na Ukrajine, dokola hovorili, že išlo o nevyprovokovanú agresiu. Spomeňte si. Pritom Rusko sa celkom zjavne bránilo pred expanziou západu k svojim hraniciam. No a viete, čo je podľa Blahu dôsledok tohto všetkého? No asi to, že najhoršia je Amerika, nie? Nie. No nie, veď najhorší sú predsa progresívci a Brusel. Progresívci teraz v plnej sile ukážu svoje farizejstvo. A Brusel definitívne stratí akýkoľvek morálny kredit vo svete. Podľa Blahu sa totiž Európa dostatočne nevyhranila voči Amerike a očakával by od nej napríklad taký zákaz hamburgerov, či čo? A či zakážeme predávať hamburgery? Alebo už odrazu netreba? A okej, môžeme reakciu Európy naozaj považovať za slabú, ona aj bola, ale keď vám to Blaha povie spolu s hysterickým škriekaním o tom, aký bol Maduro najlepší prezident, je to dosť smiešne. A to sme ešte ani nespomenuli, že Blaha sa rozhodol ísť cestou Andreja Danka. Šéfe, čo robíš? Chcem volať žandáre, nie srandujem, chcem volať Fica. A začal písať listy, akurát, že ich píše v mene nás všetkých, čo ma dosť sere. Už písal napríklad svojim kamošom z Venezuely. Už som kontaktoval svojich priateľov z čavistickej strany, som s nimi v spojení. Za Slovensko som im vyjadril veľkú solidaritu. Dokonca písal aj hnusným Američanom. Ja osobne som napísal americkému veľvyslancovi list, v ktorom v mene Slovákov, amerických únoscov žiadam o okamžité prepustenie venezuelského prezidenta Nicolasa Madura. A písal aj von der Leyenovej za nás všetkých. Podpísal som aj list, ktorý posielame spolu s ľavicovými kolegami z Európskeho parlamentu von der Leyenovej. Aj keď úprimne naposledy hovoril, že so všetkými komunikuje Peter Kotlár a neviem, či má kontakt na Obamu. A dúfam, že americkí gangstri neunesú aj mňa. A asi posledná vec k tomu, môžete nám pre Boha láskavo vysvetliť, prečo celkom dosť komentárov pod statusmi o unesení Madura z opozičného tábora bolo na štýl, že by bolo super, ak by Amerika prišla aj po Fica alebo Putina. Akože chápeme, že vás serú, však okej, ale v tomto má Fico a Blaha pravdu. Išlo o akt agresie a Trump je idiot. Ak sa zmierime s tým, že je OK, ak sa niekto správa ako idiot iba preto, že pritom uniesol ešte väčšieho idiota, tak sme úplne v riti. Totálne riti. Na tomto podcaste spolupracovali aj Kristína Ďuríková, Kristína Jaščová a Viktor Hlavatovič. A ak ste ešte nezahlasovali v našej ankete Tragéd roka, urobte tak na piatocek.com, bo na vás pošleme Fica s metaforami. Čas letí, jak jelen,
do zadnice čela. A ešte stále si môžete kúpiť asi 3 lístky naživo a spustili sme aj predaj live streamov, aby ste si gala večer mohli pozrieť aj doma. Ešte raz hlasovať môžete na piatocek.com, kde nájdete aj lístky a už len, že predávame vám, ale len s povinnosťou prijatú tržbu evidovať v pokladnici a kupujúcemu odovzdať pokladničný doklad i hneď po jeho vytlačení všade. Malé žabky ľúbi Boh, hoď sú len zvieratka. A keďže malé žabky ľúbi Boh, on ľúbi tiež aj mňa. On